Tí, ktorí máte radi hory, iste mi dáte za pravdu, že osobitné čaro má zdolanie štítu. Pohľad z hora na okolitý svet je neopakovateľný. Zrazu človek vidí všetko inak. Čo sa na ceste zdalo veľké a nezdolateľné, čo nám prekážalo vo výhľade, zrazu je malé a my sme vysoko nad tým. Cestu, ktorú sme videli len po najbližšiu zákrutu alebo prekážku, zrazu vidíme celú, s jej začiatkom i koncom, jednoducho z hora. Naša duchovná skala, Kristus, nám chce dať podobný pohľad na celý náš život. On vzal svojich učeníkov nahoru, do samoty, kde sa pred nimi premenil, aby napokon premenil ich samých. Peter to nevie logicky zdôvodniť, len spontánne povie, dobre je nám tu. Každý z nás potrebuje tento duchovný zážitok. Dobre je mi so svojím Bohom. Až vtedy budeme môcť hľadieť na svoj život s Božím nadhľadom. Takýto zážitok je však Božím nezaslúženým darom, ale neprichádza automaticky. Človek musí vystúpiť na vrch, nájsť si čas samoty so svojím Bohom. Moderný človek sa bojí samoty. I hneď zapne rádio alebo televízor, niekomu zavolá alebo zájde na internet. Takým spôsobom môže veľa vidieť a vedieť, ale nie z Božej perspektívy. Prajem vám odvahu byť sám so svojím Bohom.